Tak, čo čiže si tu nám Drixel, dneska si skrotíme ten Rock Drakea. Toto je vlastne v Apparition mape, je to vlastne jeden z tých najťažších tameov. Nazývam to tame, ale funguje to na princípe podobného ako Wyrern. Potrebujeme ukradnúť vajcia. Nie je problém až, je problém vlastne sa dostať do tej lokality. Kvôli tomu, že keď máme Wyrern, je to lokalita, kde bez problémov sa môžeme dostať nejak. Musíme vyvinúť dosť veľkú snahu, aby sme sa vlastne dostali na to miesto, kde sú. A hlavne treba mať dosť veľa prípravy. Prvá vec, ja tu vlastne vyjdem na tento kameň. Momentálne budeme to robiť tak, ako keby ste poprvýkrát išli tameovať. To znamená, že nemáte Rock Drakea, ktorý vlastne túto vec potom dosť výrazne uľahčí. Ukážeme si, čo budeme potrebovať. Len momentálne som chcel tu vyjsť. Dobre, potreboval sa mi tu vyjsť. No, teraz si pozrieme, čo potrebujeme. Budeme potrebovať, kvôli tomu, že tam bude radiácia, budeme potrebovať Hazard Suit. Súčasne potrebujeme Glide Suit, to znamená, že budeme mať krídla. Potom potrebujeme, to je už voliteľné, budeme potrebovať Zipline Motor. Celkovo Hazard Suit je niečo, čo potrebujeme viacero veci, čiže to znamená, že už aj tak budeme pokročilejší. Keď sa pozrieme, to je pri leveli 68. Kvôli tomu, že budeme pri radiácii, v kuse radiácia nám bude ťukať ťuk po 1, bude nám uberať durability. Pozrieme sa, toto má durability, koľko tu píše? 85. Čiže musíme rátať s tým, že potrebujeme mať aj náhradné obočenie. Ďalšia vec, zišiel by sa štít pre istotu, keby sa niečo zbabralo. Potom potrebujeme mať dobré weight, ja mám damage, len toto nemusíte mať. Dobre, movement speed, trošku ešte môžem investovať. Ďalšia vec, čo vlastne budeme potrebovať, je benzín, kvôli tomu, že budeme potrebovať na zásobovanie týchto vecí. Climbing X budeme potrebovať minimálne 3, možno až 10, čiže koľko sa vám podarí. Potom potrebujeme zipline, aby sme sa dostali stamať, prípadne grappling hook. Mám tu aj brokovnicu. To len kvôli tomu, keby som sa niečo stalo, že by som sa vedel ochrániť. Pri voliteľné môžete mať GPS a spyglass. Pravda, že jedlo. Ešte jedna vec. Ja toto tu ukážem. Najprv sa tam dostaneme takto, ako sme. Potom ukážem metódu aj za použitia Megalosaura. Kvôli tomu, že keď máme Cryopods, bez problémov ho vieme tam dostať. Ako vieme sa tam dostať aj bez toho, že by sme išli aj peši, len potom je problém ho vlastne stamať vyniesť. Čiže alebo ho tam obetujeme, alebo ho môžeme zobrať do Cryopods. No, ešte čo som chcel, tuto znepotrebujem. A už viem. Tento milý. Tento slúži len na to, aby vlastne nám zabezpečil svetlo a nezautočili nám nás Nameless. Čiže týchto tu, ja teraz vlastne stlačím a dám zapnúť, že by sa rozsvietil. Zoberiem si ho na plece. Pre istotu v Cryopod mám ešte jedného, keby náhodou momentálne bude problém s tými Nameless. Momentálne sa nachádzam na lokalite, koľko to je, 4851. Je to lokalita, kde vlastne budeme vidieť, teraz neviem, či vidíte toto tu, modrú oblasť, a tam v diaľke vidíme ako keby kovovú chrbticu. Neviem, či to bude vidno. Tu v tejto oblasti vidíme, tu je taká kovová chrbtica. Uvidíme, prečo to tak nazývam. Takže, teraz vlastne z najvyššieho miesta, ja som si vybral tu, kľudne môžete aj niekde inde, sa pustíme priamo do tej oblasti. Tak, poďme na to. Á, zbabral som to. Dobre, ešte raz. Dobre, teraz vlastne budeme smerovať týmto smerom. No, teraz vlastne vidíme túto oblasť.
Teraz potrebujeme vlastne letieť týmto smerom. No, teraz vidíte tú chrbticu. Teraz vlastne my pôjdeme dole. Skoro až úplne. Potrebujeme sa dostať od chrbtice doľava. Do tej oblasti, čo tam vidíte. Tu. Stade to sa potrebujeme dostať. Keď uvidíte žlté, tak vlastne ideme správnym smerom. Teraz trošku opatrne, že by ste trafili. Potrebujeme ísť trošku ešte nižšie. A už sme tu. Viac menej, tu je tá oblasť, kde chceme ísť. Máme na výber. Alebo rovno teraz vlastne ukážem dve metódy. Jedna metóda, vidím ako nám odtýkáva. Vidím, túto je. Rovno pristanem. Dobre, to sa trošku nepodarilo. Zoberme si grappling hook. A ja sa tu možno spustím. Dobre, to mi nevyšlo. Dobre, čiže máme na výber. Alebo vy... Dobre, tu sa nedá nejak vyštverať. Čiže potrebujeme... Zoberieme pickaxe. A začneme. Vyštveráme sa tu. Zatiaľ našťastie nič tu nie je. Dávno som s týmto neujezol, takže... Vždy potrebujeme tam, kde je zelené. Nikdy tam, kde je červené. Keď to zahlasí modré, to znamená, že... Dobre, odpojíme sa. Dobre, toto je 68. No. Odporúčam jednu vec. Teoreticky, tu by som odporúčal vybrať dinosaura a jednoducho zabiť každého, kto tu bude. Teraz v tejto metóde ukážeme si, ako zdrhnúť stade. Zoberieme si zipline. Zipline, to je naša uniková cesta. Môžeme to streliť do stalagnitov, či stalagnatov, či jak sa to volá. Napríklad toto tu. Neviem, či sa mi podarí. Nie, musí byť niekde bližšie. Vidím, jak nám... Skúsme niečo, čo sa dá pripevniť. Dobre, toto to nedalo sa. Dobre, podarilo sa. Teraz vlastne dal by som to tu. Dobre, to je von, že by sme zabezpečili si výšku. Teraz ja si pripravím aj grappling hook. Aj toto si pripravím. Lepšie by bolo, keby ste najprv ich odstránili. Dobre. Poďme na to a potom tu musíme na toto vysadnúť. Dobre, z E aktivujeme. Zobrať a okamžite ideme. A, dobre, to mi nevyšlo. Dobre, takže momentálne potrebujeme sa pripraviť. Už nemá niektorý pokus to je. Takže potrebujeme najlepšie mieriť na tieto stalagnity, kvôli tomu, že to je jediné, čo vlastne tu funguje. Dobrý by bol, keby som trafil toto tu. Ale asi je malá šanca, že tam sa to chytí. Dobre, toto bude náš rýchly únik. Musíme smerovať tam, skade sme prišli. Dobre, ja som pripravený, tak poďme na to. A letíme tým smerom. Dobre, našim hlavným cieľom je sa dostať k tejto kovovej štruktúre. Kvôli tomu, že táto štruktúra... Je tu najmenšie množstvo rock drakeov. Keď sa tu dostaneme, budeme potrebovať možno takých 6-7. No, teraz vlastne už na mňa útočí.
A my máme brokovnicu. Stále máme pripravenú aj tú brokovnicu, keby náhodou niečo sa stalo. Stade to sa dá hore vyštverať veľmi dlho až do modrej oblasti, kde sa môžeme dostať na to miesto, kde sme začali. Ale teraz si ukážeme tú reálnejšiu metódu, kvôli tomu, že táto metóda v 90% zlyha. Dobre, a ten reálnejší spôsob je vlastne, máme glowtaila, máme zabezpečené svetlo a jednoducho predtým, ako ukradneme to vajce, maximálne to tu vyčistíme. S Megalosaurom nemal by byť až taký problém. Trošku je lepšie, keby bol vyšší level, aj máme ho dobre levelovaný. Ako, potrvá to dlhšie, ale je to oveľa bezpečnejšie. Nazbierame aj trošku jedla. Dobre, budeme potrebovať hľadať ešte ďalších, kvôli tomu, že vlastne tu keď sa pozrieme, trošku pridám level. Dobre, keď sme v tejto oblasti, našim unikovým východom bude táto chrbtica hore. Takže potrebujeme aj v tejto oblasti vyčistiť Rock Drakeov. Kvôli tomu máme na to aj Spyglass, aby sme zistili, kde je. No, tu je ďalší. Ešte sa postaráme o tohto. Dobre, a keď to máme vyčistené? Dobre, momentálne našiel som jedno vajce, tu je hore. Teba dáme na pasív, vylezieme hore. Dobre, sme pripravení. On je tam. Zoberieme. Rýchlo nasadneme. A teraz čakáme. Dobre by bolo, keby nás nezatlačili do boku. Dobre som to predtým vyčistil, takže až tak veľa ich tu nie je. Ale jednoducho musíme sa zbaviť každého. Vďaka tomu, že vlastne takto sme to vyčistili, zabezpečíme vysokú úspešnosť. Vyzerá, že už tu teraz nie je ani až tak veľa, niekedy aj desiati sa zhrnú. Takže treba byť dobre levelovaný. Problém je, veľmi málo mesa dávajú. Takže na to treba tiež myslieť. A keďže ma dávajú veľmi málo mesa, bude problém trošku s healingom. Dobre, ja momentálne som ako tak pripravený na to, aby sme mohli odísť. Môžeme teoreticky dosť veľkú časť prejsť aj peši, alebo sa vyštveráme po tejto chrbtici. Dobre, poďme sa pozrieť na mape. Teraz sa nachádzame v oblasti 51-53. Dobre, a potrebujeme nájsť cestu späť. Keď dostaneme sa už do tejto oblasti, že už sme blízko, že chceme sa vyštverať a nie je žiadne nebezpečenstvo, môžeme ho odložiť do kryopodu. Dobre, a teraz poďme stať preč. Dobre, a keď sa vám podarí vyštverať až jak sa dá, stade to, už môžeme pekne dostať sa vlastne do našej base, kde vlastne vyliahneme to vajce. Dobre, a čo potrebujeme ďalšie? Už keď máme vajce, budeme potrebovať to vyliahnuť, budeme potrebovať extrémne nízku teplotu, takže vo väčšine prípadov budete potrebovať tak 16 až 20 air conditioning. Čo bude vlastne trošku komplikovanejšie, musíte to dať aspoň takto, jak som to ja dal, a do stredu hodí to vajce. Štandardne pri normálnom vyliahnutí malo by to vajce sa vyliahnuť za 3 dní a 20 hodín. Počkať, nie konzum. Drop. Tu mám veľmi dobrý timing. Ale momentálne predtým, jak začneme, budeme potrebovať nie Wire and Milk, ako je to pritom, ale budeme potrebovať Nameless Venom. Dobre, budeme zabíjať niekoľko Nameless Venom,
Nameless. Hlavne v tejto zim, v tejto modrej oblasti, tu by som vlastne dosť blízko mám tu base. A vďaka tomu získame toto tu, Nameless Venom, ktorý bude slúžiť podobne ako Wire and Milk. Tuto vlastne vydrží 2 hodiny. V našom inventory malo by to byť pol hodiny a môžeme to skladovať v Preserving Bin. Dobre, a v Preserving Bin tu máme vlastne pol hodinu a tu by to malo byť asi 5 hodín. Dobre, poďme vyliahnuť jedného a ukážeme si, ako to bude fungovať. Toto je ako extrémne rýchlo, aby som to rýchlo natačil. Dobre. Privlastníme si ho teraz pod za mnou, že by si sa tam nezasekol. Počkať, dáme follow distance na najnižšie. Poď. Dobre. Takže potrebujeme ho nakrmiť. Momentálne máme tu toto. Ja mu to dám do jeho inventory. On keď bude hladný, to zje a naplní ho to za 400. Prípadne, keď ho chceme dať imprint, budeme tiež potrebovať toto. Dobre, momentálne keď ho máme tamenutého, dosť veľký problém typujem, že pre vás bude získať to sedadlo. To je pri 75. Najhoršie je to Red Gem. Čiže keď ste boli v tej červenej oblasti, mali ste si zobrať Red Gem, prípadne mali ste si zohnať toho Riposha, toho, čo vyzerá jak krtko, ktorý má šancu vykopať náhodne Red Gem. No, a teraz vlastne, ako budeme používať? Tento je dokonca imprintovaný. Celkovo toto tu health môžeme levelovať tak do 10-15 tisíc, keď to chceme používať možno aj na bossa. Inak by som investoval do staminy a do damage. Teraz investujeme trošku viac do staminy, kvôli tomu, že chcem ukázať vlastne na čo bude slúžiť. Dobre, a teraz si vysvetlíme ovládanie. Prvá vec, ľavým tlačítkom je štandardné zahryznutie. Pravým tlačítkom, no najprv ešte ľavé C-čko. C-čko je neviditeľnosť. Momentálne neviete si to poriadne ani zistiť kvôli tomu, že väčšina dinosaurov aj tak na vás nezautočí. A pri kradnutí vajec neovplyvňuje to nijak, či máte zapnuté to, alebo to nemáte zapnuté. Zostane to zapnuté aj napriek tomu, že vlastne nie ste na ňom nasadnutí. Ťahá to pomaličky po trošku staminy. Môžete to používať, keď idete kradnúť vajce, že by vás iní predátori v úrovni Rock Drakea a vyššie, že by mali menšiu šancu, že by vás chytili. Potom máme práve tlačítko. Práve tlačítko prepíname lezenie. Čiže ja keď teraz som stlačil práve, môžem liesť. Podobne ako Megalania, vieme liesť aj dole hlavou. Aj vlastne na stropy. Toto lezenie celkom je rýchle, všetko ťahá staminu. Staminu môžeme zregenerovať až v tom prípade, že máme vypnutý cloaking a sme na rovnom povrchu. Ale hlavná vec, kvôli čomu to budeme používať, je, že vieme lietať. Ani nie, presnejšie, nie lietať, vieme sa glide, to znamená, že nevieme lietať, ale vieme sa vznášať. Počkať, tu potrebujeme nejakú lepšiu oblasť, kde by to bolo aj vidno. Čiže keď sme takto napríklad a pozrieme sa na niektorú stranu, tým smerom potom vlastne zoskočíme. A keď stlačíme shift, tak budeme vlastne lietať. Sa znášať. Podobne ako s Griffinom, keď pôjdeme dole, zvýšime rýchlosť, potom zamierime hore. Keď vlastne príliš budeme spomaľovať, tak prudko zaletíme. Toto je celkom dobré ako na používanie. Existuje ešte jedna metóda. Teraz, jak sme leteli, tak vlastne sa zobrazilo krížik. Krížik znamená, že vlastne je tam miesto, na ktoré môžeme ťuknúť. Napríklad, keby som išiel tadeto. A teraz vlastne ťukníme ľavým tlačítkom. Vieme sa priblížiť. To je dobré v prípade, že vlastne aj keď chceme vyliezť niekde, alebo sa rýchlo dostať, a tým pádom takto môžeme potom kradnúť aj tie vajcia. Stále keď už som v takej oblasti, viem preskočiť.
No, teraz to ide. Súčasne môžeme to používať aj celkovo pri takomto lezení. Len niekedy trvá, dokedy vlastne sa zobrazí tá lokalita, kde môžeme skočiť a kde nie. Čiže počkáme. A týmto spôsobom dokážeme vlastne rýchlo sa presúvať z jedného miesta na druhý. Prípadne potom môžeme kradnúť aj vejce. Dobre, dúfam, že vám to nejak pomohlo a že sa ukážete aj na budúce. Nechajte nejaký like a uvidíme sa. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.